Raz, dva, tri, štyri. Zdravím kamaráti, kamarátky a nekamaráti, nekamarátky. Vyzerá to tak, že to idem dohrať? Uvidíme, poďme na to. Myslím, že to je čas 17 alebo tak niečo. A keďže to točím po hodine... Nejak dlho sa loaduje. Som zvedavý na toho bossa na konci, dúfam, že to nebude nejaká odprava, ty kokot. Jop, tu som skončil presne včera večer. A ideme pokračovať. Tak. Pravdepodobne budeme tam. Tu nás zase ten červený šit, ktorý bude treba niekde vykokotiť. Ty kokot. Ten červený šit je normálne všade, všade sa ťahá, jebe, aha. Tam je healing. Healing jazierku, nemám lepšie slovo preto. Neviem, či som mal spadnúť tu, ale... Čo ja viem. Whatever. Tu sa márujú nejakí panáci. Ale ja by som mal radšej... Kokoti tam toho. Do píči. Koľko toho potrebuješ? Hotovo. No a neviem, či náhodou nejdem do úplnej piče, ale... Je dosť pravdepodobné, že sa vraciam niekde. A možno nie. Počkaj, nemáme nejaké lepšie zbranie do týchto? Z ktorej strany ma zase ofľasol, ty kokot. Granát vzácný, ale... Čo narobíš, keď ho potrebuješ? Piči. To mám za to, že sa druhým okom pozerám na druhý monitor, alebo... druhými očami. Do piči. Potrem sa pozrieť, čo mám na tom druhom monitore. Vyzerá to pracovne momento, uno momento bite. Do piči, a toto budem skackať do zajtra? Kokocká hra! Čekaj, prišiel nejaký mail. Tu sa pekne schovám, takto pekne to nepôjde zase. Ježišmária. Hotovo? Asi. Tento to chytil len prvýkrát. Dobre! A poďme sa pozrieť, čo prišiel za mail. Migration to IBM SVC, neviem čo to je. Obzrať. A ďalší kokot. Jebne ma z vás, kokotov pojebaných! Kde šiel ten kokot? Každopádne, tu na niekam sa ťahá táto červená piča. Maďarská. A tu treba... trošku tak nejak... No, teraz si to sevnem. No, trošku ma obsýpali, ale nevadí. No teraz...
Teraz to nevidím moc pozitívne tu na vôbec. Skôr tak negatívne. Našťastie tu na pády z výšok nevadia moc. A kde vedie táto pičovina, alebo... Tam je, nie? To si... Teraz sa bude nejak hardcore vraciam, alebo... Ťažko povedať. Možno nie. No tak tá ďal určite nie. Ty kokot. Vždycky to tu na sračku obrihajú títo Maďari. Že by tu na? Zase obsraté ty kokot jak... To odtiaľ to som prišiel do piči. Ježišmária, wow, really? No... Hento červené bude treba vypnúť. Zjem kefu, ak nie. Ale kde by sa to mohlo vypnúť? Landing jets, To preto mi to nerobí žiadny damage, mám nejaké landing jets. Ale kde som ich zobral, to fakt neviem. Možno ma upgradeli predtým, ako som vošiel do tejto sračkovej časti. Ja aj tie landing jets mám odtedy asi odkedy mám aj ten... Ten double jump, či double tap, či ako sa to volá. Nejaké trysky proste. Ukáž. Dobre, a teraz? Neviem. Vôbec sa mi to nezdá. Vôbec sa mi to nezdá. Aha! Tak. Teraz som si pravdepodobne robil nejakú sexy cestičku niekam. Keď ešte zatiaľ netuším kam. Niekam tam dole. Kurva. Toto bolo príliš. Aj keď možno nie. Možno nie. No. Teraz niekam zase hore. Do piči, tu je to domotané. Tiebe. No. Teraz buď múdry. Ale však to je všetko úplný horšit. Kurva, a jak som sa tu vôbec dostal? Skúsim si to aspoň savenúť, aj keď neviem, či to je dobré miesto. Čo ja viem. Asi môže byť aj horšie. Odtiaľ som prišiel proste, takže nemá fakt zmysel tam ísť. A tam... Jedine, že by som išiel naspäť hore smerom, ktorým sa to posúva, ale... Ja si vôbec nepamätám, či sa to má posúvať. Ty koko, teraz som zmetený do piče, ešte ma tu jebne. Tu som začal... kokotiť to červené. Nejak.
tam. Tak skúsim ísť smerom hore. Ale pičovina však. Aha! No dobré. Tu tento červený humus. Stavím sa, že mu pomôže granát. Tuto keď ho položím takto. No, to je ono. OK. Toto je lesík, ty kokot, jak z Hobita do piči. Tu nám musí byť tá červená pičovina, vychádza to odtiaľ. Tak prečo to nezničil ten granát? Really? Nie, bullshit. Najskôr treba zničiť túto kokotinu. Len tú kokotinu, čo to napája, treba zničiť. Takže ešte raz. Ale ako? Aha, nie, ona ide. Ona sa tiahne až tam niekde za roh. Aha. A tu nás sa otočí. Tak, dobre vidím. Tu nás sa to celé otočí nejak. A pokračuje to. Aha, čiže ten zdroj tej pičoviny bude... toto červené je proste úplne niečo iné. Takže zdroj bude... Ono to ide dvoma smermi? Tam aj tam? Asi áno. Takže zdroj musí byť niekde tu? Dobre. What? Teraz som kde zase. Čo tiebe to je na bludisko? Každopádne tu som nebol. A... toto keď teraz odpálim, tak som buď piči, alebo... okej. Okay. Sejvo sa to samo. To som sa už mohol naučiť, že odpaľovať bomby v prostredí, kde veľa iných bomb není moc dobrý nápad. Ale...
Čo narobíš, keď som sprostý? Chytrý sa učia? To nebude, som našiel cestu ďalej? Vyzerá to, tak síce neviem, čo som spravil, ale... To není podmienka. Čo máme tu na... Nejaké tie náboje. Oh bože, toto nie je. Týmto tu nájdem fakt strieľať. Týmto nie. Nesmiem strieľať pištolou, či raketometom. Oh my god. Ak trafím túto bombu, jednu z nich, tak som piči. Mám 20 života, to je tiež úžas. No, mohlo by to byť aj horšie. Vždy by to mohlo byť aj horšie. Ešte by som sa mohol napríklad volať Lukáš Perný. Vtedy by to bolo skutočne piči. Ja mám taký smutný pocit, že som sa vrátil tam, kde som bol, ale... Jedna vec zostala zachovaná. Aha! To, čo vidím tamto tretie, čo som nevedel, čo je, tak to budú tie trysky. A oni sa aj nabíjajú nejak? Nabíjajú, jasné. Dobre. Každopádne jedna z tých... rúr je už modrá, takže ešte tú druhú červenú treba modriť. A to podľa mňa dosiahnem tak, že... Tam mi otvorí dvere tu na, predpokladám. Presne. A takže musím ísť... jej smerom a to pôjdeme tam. Možno dokonca aj hore. Tu som ešte ani nebol, mám taký skromný pocit, nie. Tu som bol a tu som padol... Jo. Na to kokota tam nejak. Čiže musím ísť niekde tam. A že by tá diel to nie je? Teoreticky nie. Tam tá červená pičovina ide, áno. Áno. Ha. Tu nie. Ona ide... Keď chodím tu jak námesačný do piči, jak trtko. A? Tak tu som už bol. A teraz treba preskočiť hentam nejakým spôsobom, jasné. Tu si to savnem. A... Čo ja viem, možno tam preskočím, no. Na ten blikajúci kokot. Toto ľahšie ako som čakal. A tu niekde bude ten druhý haj... Wow. Piči tieto blchy. Medzi týmito bombami asi opatrne. Alebo že by som to vyvedl všetko do luftu? Jaký efekt. Dobre. Why not? Tu na niekde bude druhý zdroj toho... ...červeného svinstva, ktoré sa potom zmení na zelené svinstvo. Toto je nejak príliš vysoko. Na môj vkus, aby som to strieľal. Ak si ma to samo nenájde, tak... Ježiš, to je fakt vysoko. No. Teraz čo? Boha, kde sa to ešte ha? Aha. Ha.
Našťastie, táto bola nízko. Akurát budem zvedavý. No. Trošku viacej by som mohol dávať bacha, ale však, no. Here we go. Celá sranda tu, no a tam sa otvoril ten list. No a tu... Buď skočíme tam, alebo rovno tam. Ja by som bol až rovno. Jap. Aká pekná voda. Počkaj, toto ma zabíja? Aha! Ja som si myslel, že to je nejaký pekný efekt. A to je nejaká kokotina, čo? Ubera. No... Ja nie, to ma zabíjajú tieto. Či nie? Ja už som z toho kokot. Pičo. Boha, koľko vás? Na vás je lepšie páčidlo ako obyčajný. Pištol. Či obyčajná pištol, či ako sa to povie. No tak tam asi nie. A tu čo? Tu tiež asi nie. Možno hen tam dohora, proti prúdu. Ešte naspäť. Oh. Oh. Mm-hmm.
proste nejako narastlo, ne? Asi tu máte dobré prostredie na život. Mám taký smutný pocit, alebo dobrý pocit, neviem, že sa blížim ku bossovi. Aha, zbierame ammo. No dobre, uvidíme. Udivíme. No, dobre. Syn. To robí hento. Oh. Oh. Čo je tu na? Nič? Toto je príjemná rýchlosť pohybu, to sa mi páči nejako v Doomovi, tam vieš pomaly ako kretén, hlavne, že hraje rýchlo. A, armor. Kokot. Tam sa bude skackať až po ten vodopád, mám taký smutný pocit. No, už si hore pičov. Vyskočíme na toto lekno, ono sa potápa, alebo? Dá sa aj po hladine. Neviem, či to robia tie trysky, alebo... A toto je čo, ty kakot? To je ďalší. To je živý? Asi. Už som sa zlakol, že bude iba jeden. Vždycky sú dvaja. Dobre. Toto tu normálne vedie nejaká zásuvka, alebo som priebaný. Neviem, čo sa stalo, ale... Dobre. Á, stlačíme druhé. Aha, to je nejako prepojené s niečím, niekde nejako. A tam vznikol ďalší portál, ten je vytvorený teraz, predpokladám. Nebo nie? Ale áno, teraz som niekde inde. Piči, trafil ma. Aj. Tee-dee.
Teraz to už kvázi iba tak akože dohrávam. Ale... kto vie, čo ma tu ešte čaká. OK. Ty kokodiat. Takže teraz ešte raz naspäť loading, aby to nebolo málo. No dobré. Asi tu. Čo ti jebe? 49. Ešte raz sa otočím a... aha, tam pôjdeme do pravoslu. Ty kokot. Ak toto heslo prejde... to bude malý zázrak. No, prešlo. Akurát, že... žiadny mail neprišiel. Chvála Pánu Bohu. Dobrá. Takže je za 10:05. Môžem sa vyjebať asi na celú robotu. Nie že vyjebať, končí sa mi šichta, no. Ergo vyjebať. Dobre, premyslel som to. Aká fauna. Nie, počkaj, ktorá je fauna a ktorá je flóra? Flóra je... flóra je asi rastliny a fauna je zvieratá. Takže, aha, aká flóra? Tu som migruje nejaký storage ešte. Ale nech. Dúfam, že sa nevraciam, lebo musím sa priznať, že trošku neviem, čo robím teraz, ale... nevadí. Čo je toto je? By the way. Nejaká pojebaná flóra. Dobre som to povedal? Asi. Ty kokot, ja som sa fakt drabil. Robotov. Dobre, jebem na robotu teraz a ideme sem. Tu sa nedá ísť, každopádne nesmiem ísť hen tam do prava. Tu nahore sa dá ísť, tu som už raz bol, nebol, bol. Bol, ale... nejak som sa nejakým spôsobom otočil naspäť, neviem prečo. Dobre. Tak. Piče, vyskoč. Oh my fucking... alebo že by? Že by sme išli do nejakej ešte podzemnej pasáže? Teda podvodné alebo niečo? Tak ako teraz vôbec neviem, kde som. A... teraz mám taký blbý pocit, že sa zase vraciam do tej kokotiny tam. Nie, ale tu sa bude dať vyskočiť. Kokot. Tie trysky sú divnejšie ako divné. Tak ešte raz preskočiť toto tam. No. A teraz by som mal vliesť tu nahore, by som povedal. Ak sa tam vôbec dá vliesť. Alebo niekde tam hore, alebo hen tam. Tam strašia tí ajcoví panáci. A... povedal by som, že tamto bude rozumné a možno aj tamto bude rozumné, ale... idem skúsiť tam. A-a? A-a. Tak potom... tam, že by? Asi. Až na to, že... neviem, či sa teraz nevraciam naspäť zase.
by som, že nie. Tu som ešte nebol. Jaskyňa zázrakov. Už ma niečo sťahuje. Toto umrem teraz? Asi nie, ale... Á, nový nepriateľ. Čiže tieto kokotské rastliny treba rovno byť tak, ako sú. A... So vzduchom to vyzerá pomerne blbo. Teraz z ktorého smeru som prišiel, ale asi tu by som mal ísť, počítam. Tu som nebol, dobre. Tu nám musím ísť. Najlepšie si nechať svoje klasické páčidlo. To ti nevezmu, tomu nedôjdu náboje. Teraz sa títo veľký zmrdí. Rozmýšľam, či ich mám preventívne zabiť rovno, alebo... Asi hej. Skúšame toto, či funguje na nich. No. Tak potom šíp, lúk a šípy. To spadol na jeden raz? Ha. Aj tento? Alebo sa mi to zdá? Tento nie. Teraz. Už ostal iba jeden a... Bučí jak... Zúbor, ty kokot. No jebem ti. Ale ja ťa jebem. Keď budem vo vode, tak ťa... Dorazím vo vode. Ono... Tie kurvy sa pomaly ale isto potápajú a potom sa z nej dá vyskočiť. Pekná nádielka. A tu sú ďalší títo... Škoda miňať náboje na týchto magorov. Či šípy, či čo je to. Čakaj, ešte prišiel nejaký e-mail. Ešte ma chcú provokovať. Koľko je hodin? 57. Ďalšia chujovina, to je okej. Okay. Dobre. No, tak toto bolo exkluzívne popreskakovanie. Celkom to bolo v pohode, no. Som s tým spokojený. Tu bude nejaký loading. To vyzerá ako, čo ja viem, ako v nejakej vagíne, kde... Kde sa rozbohla mykoza, alebo niečo. Aká hudba. Toto bude nejaký boss, už to cítim, už to šípim. Už to vidím, už to cítim v kostiach. Všetky náboje dopredu. A začne sa fight storočia. Doplní sa armor. A teraz už iba nejakým spôsobom sa k nemu teleportovať, I guess. Naskákanie dole to príliš nevidím. Ha. Alebo že by dám tie skaly? To sa mi moc nezdá, ale... Všetko je možné. Tam po tých koreňoch potom sa vykokotiť až k nemu?
Čo to vôbec je? Nejaké svinstvo? Skúsim na dať tú skalu prvú. Ale hej, asi to tak bude naozaj. Trošku teda bolo z hora vidieť, ale... Kurva, po tejto skale sa šmíka. Tu nám to nepôjde asi tak chytro, ako sa mi zdalo. Okej. Čiže na tú fialovú najskôr a potom čo? Alebo... Ešte lepšie. Možno netreba ani žiadne hardcore skoky. Ale treba sa držať tých fialových. Okej, tak toto nie. To bolo... Nejak ma to máta do postele. Máta, ťaha. Tam je ďalšia fialová. Ha. Čo ja viem. Že by na tú fialovú? To mi príde ako pičovina, ale... Pičovina to aj bola, no. Niečo mi hardcore uniklo. 17.00 alert. Neviem, či sa odtiaľ ešte vyskackám, asi hej. Lebo to bolo tesné, tak. Počkaj, tuto je čo? Tu som bol, či nebol? Tu som byť nemohol, lebo... by som musel prejsť cez tieto análne... sondy. Ale zase... toto tu je pomerne zbytočné, nie? Ja som tu zaskočil. Ako? On sa tam dostal vôbec? Ja si myslím, že tu sa bude ešte pokračovať. Jo, asi aj. Čiže to som nejak zabagovaný? Jesus. Really? Úplne... cítim tie svoje vzdychy, kámo. Kokot, nehrýz ma zo zadu. To piče, čo je? Dochádza kyslík, to tiež nie je sranda. Tu na to trošku predýchame, tak. A títo dvaja... Dobre. Neviem, či je dobrý nápad, tak to jebať páčidlom. Eventuálne ho dojebem. Ak je to stále ten istý. Okej. Otočil kopita, či otrčil? Čo otočil? Kurva, nejeb ma.
Ty sa chceš jebať proti môjmu páčidlu? Ty kokot vyjebaný. Kokotský, podmorský, vyjebanec. Mimozemský. A už ma jebe zase táto. Kokotina. Ach jaj. User dead. Zabil som ho 2% pred smrťou, no to je krásne. Ja, mám si to savenúť? Ty kakot, saveol som to, no. Keď som blázon, tak môže byť aj väčší. No. Čo teraz? Tu na niekde by sa mal dať podplávať. Aj sa dá. A tu zase bude nejaký ten žabací vymrdanec. Možno. Alebo možno aj nie. No tak tam sa určite nedá vyskočiť. Aspoň nie z toho miesta. Ale... čo ja viem. A už sa to potápa zas. Ha. Žabací vymrdanec. To je celkom pekné meno. A toto nebude dávať niečo? Má okrasu. Alebo že len tak normálne origo sa vynoriť? Asi tiež moc nie. To by mohla byť nejaká parádna podmorská jaskyňa. No je to tak akurát parádny kokot. Dobre, no. Tak nech. Ha, netuším. Netuším, ale bude tu nejaký figel v tom. Hmm. 23. Píslík, to asi by som sa chcel vynoriť. No... netuším, ako vyskočím z vody, naozaj. Máme tu pičovinu. Žeby? Počkaj, dá sa rozbehnúť? To je píčovina. To je kokotina. Asi nie. Niečo ako rebrík možno, nie? Tieto trne pojebané. Trne. Normálne mám problém podať toho. Tieto...
odchádza kyslík, viem o tom, okej. No. Mňa to nebaví hrať. Prečo do krčmy, a nie tu nás kokotiť s takým spriebanou hrou. Jesus. Ešte jeden posledný nápad, a to síce, že... A nie. Normálne som sa celým telom nahol, že... No nič. No nie, proste. Možno sa to dá, mne to nejde. Ono, bude podľa mňa nejaký trik. Prečo je to takto rozostávané? Možno náhodou, možno nie. Ale, dobre, skúsim ešte raz vystrieľať tieto veci. Jeden. Dva. Tri. Teraz, že by sa niečo stalo. Toto sa stále potápa. Aj so mnou. Teraz sa to sa vynára, nie? What the fuck? Ďalšia možnosť ešte stále zostáva, že vrátiť sa. Saveol som si to, nepamätám si. Alebo tu na niekde hore možno. Tam tie červené... No neviem, či to spravilo niečo dobré. Stratil som sa v myšlienkach. Moment, proste... Tam asi treba ísť, nie? Vyzerá to nádejne. Čo tam vlastne vidíme? Čo je to? Nič dobré. Možno sa to vôbec nejde, a možno vôbec nie z tejto strany. Dobre. Opustíme túto myšlienku a ideme do predole. No a... Keďže mám dva života... Prvá vec, ktorá sa ma dotkne, ma zabije. Takže asi chcem ísť opatrne. A asi si chcem dávať bacha na vzduch a... A podobne. Kaka to... No, je to také trošku tesnejšie pomocí týchto. Á, tušil som to. Minút. Seriózne ma to prestáva baviť, idem si kúpiť asi chlast. To je čo zase? Ó. Ja, tu na hore sú ešte ďalší títo panáci. No, tak... Dobre ste toto zamínovali. Hojsík by sa potešil, toto sú prírodné míny. Prírodné mínové pole.
A ako som vôbec prešiel na druhú stranu, to by ma tiež zaujímalo. Kurva. No dobre. Whatever. Aha, ono to pozabíja. Tuto tieto kokotiny. Aj chrbtice popadali do vody, paráda. No a tu nám spravíme krátky... Dobre, počkaj sa, sa tie podmorské pičoviny červené, takže... Tam by sa to dalo seknúť. No, zo pár ich to pokosilo. Lepšie ako nič. No dobré. Tu je nás zase ten armor. Tu chcem ísť a tu sa vlastne vraciam do... Počkaj, tu nájde zdravie a armor. Aj armor teda. To som ešte nebol asi. No dobré, 6. Tu, čo? Tu nás som to obišiel na ten strom nejakým zázrakom. Toto je krásna hudba. To je paráda. Čo je porušená gravitácia? Jesus, to mu stále zasahuje. Nevadí. Myslím si, že toho bossa si nechám ešte na finálne video. Teraz máme hodinu aj 2 minúty. A... sa uvidí. Lebo ten boss ešte nebude finálny. Ak aj bude nejaký krásny boss. Tak potom sa ešte budú diať veci, si myslím, nejaké. Minimálne sa objaví nejaký ten G-man. Ale... Whatever.
ona by to chcelo niečo výbušné napríklad. Right on. A tam to už vyzerá ako niečo, kde sa začne party. Tak poďme. Ops, alebo nie? Tak nie. Ale pekné, pekné, musím povedať, že je to krásne. No. A teraz čo? Že by len taká dekorácia? Vyzerá to tak. Alebo možnosť 2 je, že preskočíme na hentú druhú oranžovú. A asi to tak aj bude. Aj keď to znie a vypadá trošku nepravdepodobne. Skoro. Oh my god. Tam hore myslím si, že by to chcelo ísť. Ale... Dobre. Fakt. A odpojíme silové pole. Nice. Už sa blížime k tomu Antikristovi. Asi. No toto je kurva čo. To bol iba taký pokus, predpokladám, a? Možno nie? Niečo som tam urobil. To určite áno, ale čo to bolo, to určite neviem. Aj tam je nejaké silové pole. Tu sa otvorili nejaké dvere. Tu na to bude chcieť kryštál. Možno ešte lepšie tento tento zapojíme tu. Ak to vôbec dočiahne nejak takto. Je to dlhé, no. Je to dlhé. No. Každopádne dole. Zazdiem do nejakej brutálnej prdele. Toto čo je, ty kakot? Tu nás si to save-nem a dám si pauzu. Som unavený, potrebujem alkohol a iné veci. New game, save game. Create save. OK, vidíme sa neskôr, priatelia, kamaráti a známi, ja neviem, ak... Všetci okolo idúci náhodní. Dovidenia.